Tak, gente, os cactos vão dar então, aquilo lá só dos postes robôs. E aí? Sério, bobo. Dobre, tchau, tchau. Já tô tendo vídeos assim na meu canal, os violetos, tu nem mais bus. As medeiras negue na pumpe v Maďarsku, tu nem aqui Volkswagen. Presne, že pojela Budapešť. No, no, ešte sme nie v Budapešti. No, ešte nie, jo. Ten debil sa tam mešia. Debil Patricius. Je tu zima, ale... Neviem, ja mám ešte však hore bundu, ja mám ešte tričko. Ja mám hore bundu, ale však ale tak. Však hej. No, ty kokos, plantáže ako... Och, kokpit. Otvorím mu to. A víte, ešte sa Lanandr znie, ja sme prdeli. Hodíme to na Rada. Rado! Ozka, tam jeho mama, radšej buď ticho. Buď ticho. Paťo! Pozdrav! Pozdrav do videa! Dobre, Ježiš, sem beží, pohľaj! Vypíname natáčanie, ale nerobím si srandu. Tušem! Patricius! Čo? Čau. Pozdrav. Čaute. Pozeraj, čo som našiel. Čo si našiel, hovno? No, ukáž, hovno si našiel. Poď vylísť hore. Čau, čau, čau. Ja viem, si to tam šplhal. Aha, metro. Serus metro. Čau. Natáčeš ďalšiu? No. Ja som počul, že ti mám YouTuber furt na veľa kartov. Jasne. Dobre.